Na čo žena zvyčajne nezabudne? Biso? Výročie. Že celá rozžiarená čaká doma, samozrejme, ty vychádzaš unavený z roboty a ona... Ja som nezabudla. Fú, čo sa deje? Výročie. Je tam výročie. Je tam. Jo. Naspäť do rodín. Čo robíš vo voľnom čase? Šport, fotím. Čo fotíš? Fotím všetko, čo príde. Všetko. Tak, aj si vyberám. Aj si vyberáš, dobre? Čo si vybral naposledy? Krajinu. Krásnu? Krásnu, takú Taký súciach, krásnu. hej, tá peknú. Presne. Západ Najkrajšia. slnka, východ slnka. Všetko máš. Všetko. Všetko. Máš celý book fotografií, hej? Všetko. Už Plný si harddisk. fotil aj akt? To ešte nie. To nie. To To ešte nie. odtiaľ potiaľ. Odtiaľ potiaľ. Však prečo? To je také krásne ako krajina. Tiež kopce. Všetko sa tam deje, hej? Vrchy. Vrchy. Štíty. Štíty. Tak, ruky za chrbát. Čo by chceli mať tínedžeri v kúpeľni? Posteľ. Lebo? No, lebo by chceli všade oddychovať, tak aj v kúpeľni. Že oni všade ležia. Jasne. Aj v kúpeľni, keď sa umývajú, keď sa umývajú Na čo zuby. do postele, keď to môžem si ľahnúť? No rovno počas umývania zubov si láhnem. Je to v našej tabulke. Posteľ. Ale kto snad nie? Je tam na druhej strane porada. Nech sa páči, môžete sa radiť.